Benediktíni sa na Slovensko vrátili v jubilejnom roku 2000. Výstavba benediktínskeho kláštora Premenenia Pána v Sampore začala v októbri roku 2006. V roku 2010 bola dokončená prvá etapa. V súčasnosti tu žije 12 mníchov. Svetú omšu z jediného benediktínskeho kláštora na Slovensku, zo Sampora, prinesie televízia Lux už túto nedeľu do poludnia.